Vedeli ste, že olej v aute by sa mal meniť aspoň raz ročne, alebo po najazdení 15 000 km a v prípade long life oleja po najazdení 30 000 km? Motorový olej vytvára ochranný film medzi pohyblivými časťami motora a tým zabraňuje jeho poškodeniu. V dnešnom videu si ukážeme, ako vybrať ten ideálny pre vaše auto. Vhodný typ motorového oleja nájdete buď v užívateľskej príručke, na štítku pri motore alebo v ráme dverí u vodiča. Pre nás v tejto chvíli platí, že by sme mali hľadať olej ACA C3 alebo C5. Odporúčaný olej si môžete vyhľadať aj online, a to na Autokeli.sk. Do vyhľadávača stačí zadať VIN číslo alebo model vozidla a systém vám nájde olej aj s jeho množstvom, ktorý máte použiť. Viskozita oleja sa označuje písmenom dvojitým V. Pri výbere oleja za každým narazíte na označenie v tvare dvoch čísiel oddelených práve písmenom V. Tento údaj vypovedá o viskozite oleja, čiže o miere vnútorného trenia. V ako anglické slovíčko winter značí, že je olej klasifikovaný na použitie v zimných podmienkach. Práve číslo pred V udáva, ako dobre olej tečie v nízkych teplotách. Čím je nižšie toto číslo, tým je olej zastudené rečí a rýchlejšie tak premaže všetky časti motora po štarte. Druhé číslo za V označuje viskozitu oleja a pri prevádzkovej teplote motora typicky býva okolo 100 stupňov. Čím je vyššie toto číslo, tým je olej za tepla hustejší, čo môže prispieť lepšej ochrane motora pri vyššej záťaži. Pre správny výber oleja je tiež dôležité určiť typ motora, teda či ide o naftu, benzín či hybridný pohon alebo LPG. Každý typ motora vyžaduje iné vlastnosti, ktoré sú práve definované v technických normách. Oleje do motorových vozidiel sú rozdelené do výkonnostných tried podľa európskej normy ACEA alebo americkej normy API. Pri každom výrobku teda hľadajte informáciu o tom, či tieto normy spĺňa. Okrem noriem, ktoré musí olej spĺňať, narazíte tiež aj na certifikované oleje. Spomínané certifikácie aj normy vydávajú priamo výrobcovia automobilov. Práve tieto certifikácie sú 100% zárukou toho, že bude olej s vašim autom kompatibilný a bude fungovať optimálne. Teraz sa poďme pozrieť na zloženie olejov a porovnať si minerálny versus syntetický olej. Minerálny olej sa vyrába z ropy a je určený pre staršie typy motorov a nenáročné podmienky. Cenovo je tiež aj najdostupnejší. Syntetické oleje sú vyrábané chemickou syntézou a sú teda čistejšie a odolnejšie a určené pre moderné vozidlá. No sú taktiež aj najdrahšie. Polosyntetické oleje sú zmesou minerálnych a syntetických olejov a ponúkajú teda dobrý kompromis medzi výkonom a cenou. Teraz už by ste mali poznať vhodný olej do auta priamo pre váš motor, takže vám už nič nebráni v jeho kúpe.